Takže čaute, vítajte na vlogu číslo -1. -1 preto, lebo sa to udialo ešte pred našim letopočtom. Takže si sa zbalila všetky kufre, celý šatník zbalila. Teda pol šatníka, pardon. A vyráža sa tu domu. Surprise, motherfucker! Dáme si života budič, lebo niekto celú noc rezal drevo. A za chvíľu nám odlieta raketa Starship. A mimochodom, ešte taký malý detailíček, čo sme zabudli, že kam to vlastne bude. Takže sa môžeme tešiť na najbrutálnejší západ slnka na svete. Ale ešte pred vstupom do lietadla sa poriadne napapáme, aby sme vydržali čo najdlhšie. Dali sme si čízik a vyzerá asi nejak takto, takže celkom... Ideme na to, baby. Je výborný. Dúfam, že mi z neho porastú brutálne bicáky. A hlavne z tej tatárky, čo tam je. To je najdôležitejšia zložka. Takže kontrolu sme prešli, aj keď ledva, lebo dron sa jej nikdy nepáči, vždy to tam sledujú, že čo sa tam nachádza, či tam nie je náhodou nejaký cudzí predmet. Takže klasika. Rainer ako sardinky sme natlačení, ale ináč pohodička. Akože mohli by tu umyť okná, lebo je to dosť masakér špinavé. Nič nevidieť. Welcome to Santorini. Pristátie bolo hladké na to, že to bol Rainer, ale aj tak už ma bolel zadok. Takže som rád, že sme z toho lietadla vypadli a ideme zobrať kufre. A je to náš? Mali sme čierny? Jede sa na to. Takže kufre máme, auto sme si nepojčali, lebo dopredu sme nemali zajednané a tuto na mieste nám ponúkli okolo 450 € na 8 nocí. Takže teraz si asi zoberieme taxík na ubytovnu a vyčkáme do zajtra, lebo tu na letisku sú dosť drahé autá, tak vyskúšame to niekde inde v meste zajtra a dáme vedieť. Takže zvládli sme to, dorazili sme na ubytko, je 0:30 v noci a je to tu útulné, ale je to pekné. Teta nám povedala, že nám dá všetky informácie až ráno, lebo už komu by sa chcelo rozprávať o 0:30, takže dáme si raňaječky a dozvieme sa, čo tu môžeme všetko vystrajať. Jo, a hlavne to auto musíme počítať zajtra. No hej, akože super. Ale zjednali sme sa s babami, s takými francúzskami, ktoré nevedia vôbec po anglicky, takže neviem, čo tu akože rukami nohami budeme robiť, ale teda fajn. Takže ďalší deň, konečne sa nám podarilo vybaviť autíčko. Je to Fiat Panda, áno. A je to také, že na dvojke to netahá, na trojke to netahá, na jednotke to netahá, proste do kopca to netahá. To je asi nejaký trojvalec. A už sme stihli byť aj v Lidli, keďže voda na tom ostrove nie je pitná a musíme si kupovať vodu, aby sme mohli piť. A ideme pozrieť Firu. Hlavné mesto, jo. Nachádzame sa v hlavnom meste Fira, z ktorého ide lanovka dole do prístavu a je tu asi 100-metrová rada ľudí, ktorí čakajú na vstup na tú lanovku.
Takisto ako lanovku môžete využiť aj oslíky, ktoré kedysi slúžili na prepravu tovarov a ľudí z prístavu do tohoto mesta. A teraz slúžia ako turistická atrakcia a môžete tiež ísť z toho prístavu oslíkom hore, alebo odtiaľto z mesta môžete ísť oslíkom dole do prístavu. Ale my však túto možnosť nevyužijeme, keďže ja mám 90 kg a nebudeme zbytočne oslíkom preťažovať. Západov slnka si z tohoto ostrova môžete vychutnať z viacero miest. My sme si dnes vybrali majak, ktorý sa nachádza na juhu ostrova. A dúfam, že sme zvolili správne, však vidíte, či to vlastne stojí za to. Na akékoľvek miesto sa vydáte na tomto ostrove, tak vždy bude pri vás kostol. My sme išli pozrieť mlyny, išli sme na taký menší výhľadík a je tu pri nás kostol. Všade, kam sa pohneme, je kostol. Ozaj je to asi pravda, že je tu viac kostolov ako domov. Niečo sme našli. Z diaľky som niečo videl, že je tam v stene v skale nejaký útvar, tak sme hľadali cestu, že ako sa tam dostaneme. Si sa už ma obehla, klasika, a ideme sa na to pozrieť. Že Zlatko, musíš ísť všade bezom na prvá. Tak ja neviem, nejaká jaskyňa to je. Je to ono, že? Tu ešte snad nikdy nikto nebol, lebo sme v takej pustatine, že sme sa sem ledva dostali. A inak toto je zo vzduchu, my sme to videli z hentam z opačnej strany. Pozerali sme sem a vlastne tu je pod nami priepas, ono to je v jaskyni nejakej. Presne, toto sme videli. Wow. Môžem to natočiť s dronom, že ako sme to my videli vlastne z diaľky. Takže je to nakoniec kaplnka. Ale... Nebudeme to označovať na mape, aby som nikto nechodil. Tu bude trilión ľudí. Je a vlastne taká zaujímavosť, čo som chcel povedať. Nám tá, čo máme u nej bývanie, ten byt, povedala, že každá rodina na Santorini si stáva svoj vlastný kostol. Že to oni tak majú zaužívané, že každá rodina má svoj vlastný kostol, že si ho musí postaviť. To ako by vyzeralo na Slovensku? Na Slovensku by sa hlavne nikomu nechcelo. To je pravda, no, tuto všetci makajú. Isté, že budeme zvoniť, lebo sú tu zvony. Iba tak cinkni. Ty, jaký pekný, viacej. Nie. Zlato. Stačilo. Tak nebudeme zvoniť, si sa nechce zvoniť. Takže nastal deň C, deň cvičenia. Našli sme na Santorini ešte viacej posiliek, ale vybrali sme si túto kvôli tomu, lebo bola to ešte lepšie a nám písali recenzie, že nemajú radi turistov, že nesprávajú sa k nim slušne. Tak ideme vyskúšať túto a dáme vedieť.
odcvičené. Akože odteraz sa už nikdy nebudem sťažovať na to, aké sú posilky u nás na Slovensku. Toto bol masáker. Ako odcvičil som si úplne celý vrch tela, všetko tak, ako som plánoval, ale niektoré cviky som musel cvičiť na žetón postavený. Tak teraz ideme kúpiť chalés do Lidla a ideme sa nažrať. Takže deň P, deň pláži. Sme na červenej pláži, ktorá sa aj oficiálne volá, že Red Beach. Red Dog. Red Dog, jasné. Ale kúpať sa tu nebudeme, lebo keď sa vyzujem, tak tie sopečné kamene sú brutálne ostré. To by chcelo tie plavecké, tie papuče alebo ponožky, alebo ako sa to povie. A s tým by to možno šlo, ale tuto to je čistý nôž. Takže ak sem náhodou niekto pôjde, tak nech si dá tieto pánky, šusy. Kámen, zde si sa bere suveníry, suverény. Sopečné kamene. Ako vždycky. Teda, neviem, či si má zobrať aj tento bambus, ale už je aj v ruksaku nabalený. Každopádne, Kamene. pravá ľava. Beriem iba jeden. Asi tento s tou čiernou. Je. Každopádne kameň bude doma. Keď nám ho na letisku nezoberú. Keby nám hodím im ho do výkladu. Takže druhá v poradí je čierna pláž, tu už je to oveľa čo lepšie. Tu sú placáky a vôbec to nepícha na nohy. Takže sa pôjdeme okúpať. Je ráno, 7 hodín, privstali sme si, aby sme mohli ísť do mesta Oja, lebo včera sme tu boli okolo 11. A ako vidíte túto uličku, tu sa nedalo ani pohnúť. A hlavne na svoje si prídu milovníci mačiek, lebo na tomto ostrove je ich požehnané. Takže nachádzame sa na lodi, momentálne opúšťame Vlichadu prístav a ideme na plavbu loďou okolo kaldery, okolo jednotlivých pláží, červená, biela, čierna. Vlastne taká okružná jazda, malo by to trvať okolo 5 hodín. Dostavíme sa na západ slnka a odtiaľ si ho vychutáme z lode.
Tej západov slnka už bolo dosť, tak dnes sme si pristali okolo 5 a išli sme si vychutnať na pohorie mesa Volno, východ slnka. A cesta sem bola taká kľukatá, že naša panda to skoro nezvládla. A tu nechce ani odletieť. Chcel som tu zlietnúť s dronom, ale vôbec mi to nedovolilo ani odletieť. Lebo sa tu nachádza letisko v blízkosti a je to už zamknuté, bohužiaľ. Asi je zima. Trošku dosť. Panda to sem fakt, že ledva vyšla. Lebo tá cesta, ozaj, ja som to chcel natočiť s dronom, takže ju natočím aspoň takto. Čiže taká kľukatá serpentínová a dosť strmá. Chceš dať srdiečko? Doľava a nižšie. Aha, tak ja sa trafím, tak nemusíš nič, už ho tam máš. Nádhera. Zapál mi košelu. Takže ak sa ti Santorini páčilo, daj like, odber a vidíme sa na budúce.